Takže pozdravujem vás všetkých. Máme koniec 37. dňa. Po niekoľkých veľmi príjemných počasí, po niekoľko dňoch s veľmi príjemným počasím. Dneska sme mali opäť veľa ťažší deň, čo sa týka počasia. Mali sme obrovskú vlhkosť od rána. Bola možno 80%, možno viacej, 90%. Určite po obede, po krátkom daždi alebo tak, po takej prhánke bola ešte viac, pretože bola vyslovene ako keby hmla. Takže sme sa od rána vyslovene kúpali v pote zase. A po obede okolo 3. 4. to bolo také, že nám trošku popršalo. Popršalo, to bolo také ako jemná prehánka, nič proste, že by sme sa museli kvôli tomu aj obliekať nejako alebo dávať, neviem, prší plášť alebo niečo. V pohode to bolo, ale potom ďalšia bola prehánka okolo 8. sa mi vidí. Bola trošku silnejšia, ale tiež to bolo iba také slabúčké. Problém v tom, že bolo strašne veľké vlhko stále. Aj keď ste mali na sebe nejaké niečo nepremokavé, tak ste sa v tom varili, ale ja som sa vás podal, ako keby ste bežali čisto na daždi. Dnešný deň bol zvláštny tiež tým, že Arpan oslavoval svoje 60. narodeniny, takže mali sme veľa oslav, veľa ľudí prišlo ho pozdraviť a tak, takže to bolo veľa ľudí tam, takže bolo to veľmi pekné. No, čo sa týka výkonov, väčšina, prekvapujúco sa mi zdalo, že ľudí to zvládala. Pre Graha, myslím, že ako bez problémov, bez akýchkoľvek zadrela, išiel stále rovnako. Sarvagata včera spravil nejakých 129 kôl, čo je vyše 70 mil dneska. Ťažko povedať, večer kráčal už, takže je dosť možné, že na konci mu došli síly, alebo ho zase začalo boleť to bedro. No, čo sa týka mňa, tak samozrejme, mal som problémy s tým, s tou vlhkosťou, to, že tam ma vždy zabíja, to, ale nie kvôli tomu, že stále sa s prúdom tečie pôda. Telo sa nedokáže poriadne ochladzovať a tak. Ale nakoniec sa spravil 117 kôl skôr, ale som mal problémy, ktoré začali už včera. Ako začali s bolesťou zuba, ktorá sa dneska stupňovala a proste dneska to bolo oveľa horšie. Takže som potom nakoniec aj rozprával s jedným zubárom a rozhodli sme sa, že to budeme ešte 1-2 dní pozorovať a uvidíme na základe toho, že čo spraviť. Takže či dáme antibiotika to alebo čo s tým. Problém je v tom, že nie je to niečo, čo vás od fyzicky ko vám zabraní behať, ale viete, aké to je, keď vás bolí zub. Uvidíme, aká bude dneska noc. Skôr vás to akože vyvádza z koncentrácie, nemôžete sa vyslovene sústrediť, pretože vás to stále bolí a vaša myseľ je niekde úplne inde. A riešením nie je ani dávanie si nejakého ibuprofenu alebo niečo takého neustále, pretože to spôsobuje aj to, že aj ďalšie druhy bolesti prestanete úplne vnímať a môže to spôsobiť, že získate nejaké zranenie, nehovoriac o tom, že samozrejme, tieto lieky sú veľmi ťažké aj na organizmus, ako na trávenie a na pečenie tak a v týchto extrémnych podmienkach, v extrémnom zaťažení fyzickom sú už samotné tie orgány sú zaťažené pri tomto výkone a každý takýto liek má na nich oveľa, oveľa väčší vplyv a ťažšie sa z toho potom spamätávame, má to všelijaké vedľajšie účinky, takže jednoducho zatiaľ to je také o tom, že proste idete s bolesťou a snažíte sa to nejakým spôsobom prežiť. Takže uvidíme, že ak sa to vykryštalizuje, zajtra to budem pozorovať, že ako to bude bolieť a uvidíme, čo s tým potom. Puškár dneska išiel, proti včerajšku mal problémy s tým kolenom, dneska išiel sa mi zdalo podstatne lepšie ako včera. Myslím, že tiež išiel až do konca. Aj som sa s ním ráno rozprával, že už to má skoro dobré, to koleno, ktoré včera ho dosť trápilo. A ten výraz išiel výborne a prekvapujúce na to, že aké bolo počasie, že bola veľká vlhkosť. Večer hlavne išiel veľmi rýchlo a spravil nakoniec 124 kôl, čo je fantastické.
Lasu, tam neviem čo dodať, to je stále to isté, ide chvíľku rýchlo, potom zmizne. Môžete naozaj tam stretnúť niekde na treku, kde robí kliky, drepy a zhyby a neviem čo, brúšaky trénuje a nejaké také akrobatické všelijaké cviky, ktoré normálne ani za normálne okolnosti človek nedokáže, tak on proste si ich tam dáva a trénuje. Tu šiel dneska po 3 dňoch, ktoré mal ťažké s tým šinsplinom, dneska prvýkrát už aj behal, takže ten šinsplin pravdepodobne už odchádza, nešiel úplne samozrejme rýchlo, ale išiel veľmi dobre a myslím si, že spravilo dosť veľa kôl. Arpan, narodeninový chlapec dneska, celý deň kráčal, má stále problémy s tými lytkami, ale stále je dobre na lade, proste neopadá na duchu a tak. Pradip dneska išiel veľmi dobre, čo som ho sledoval, proste išiel veľmi rýchlo. La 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 la. Tak toto bol Atmavír so svojím macikom. Aby ste videli, že niekedy beh na niektorých ľudí pôsobí veľmi ťažko. Dobre, takže Prady by šiel veľmi dobre, veľmi rýchlo. Myslím, že spravil veľmi veľa kôl, neviem koľko presne, ale išiel celý deň veľmi dobre. Podstatne lepšie ako niekoľko dní čo som ho videl posledne. Bádel išiel tiež veľmi dobre, veľkú časť dňa behal, tiež ale samozrejme kráčal, on to strieda, že chvíľku kráča, chvíľku behá, ale myslím, že väčšiu časť dňa behal s tým, že nešiel nejako rýchlo, ale aspoň nejako sa snažil a pokiaľ sa nemýlim, spravil 78 kôl. Alan Dlahari išiel stále svoju klasiku, celý deň kráčal, proste snažil sa urobiť čo najviac kôl a koľko mu vyjde, toľko mu vyjde. Myslím, že nakoniec spravil 77. Dobre, zajtra nás čaká zase horúci deň, teploty 30-34 stupňov, veľká vlhkosť, takže to bude zase zabava celkom. Ráno má byť teda obrovská vlhkosť, čo som pozeral, tak cez 80%, potom sa to má držať cez 50 a teploty 32 a pocitové 34, takže bude to určite veľmi horúci deň, má byť jasno, žiadne mraky, takže budeme zase exponovaní, budeme sa variť, takže vám držte palce. A baseň, táto je z 18. júna 2007. I offer my outer run results to compassion eye of my Lord Supreme. I place my inner run results at the feet of my Lord Beloved Supreme. Ponúkam moje výsledky mojho vonkajšieho behu súcitnému oku mojho pána najvyššieho. Dávam výsledky môjho vnútorného behu k nohám môjho pána milovaného najvyššieho. Takže to je na dnes všetko a uvidíme sa opäť zajtra.